V kategórii silnejšej, to znamená v kategórii mužov, na bronzovej pozícii na 3. mieste stupni víťazov skončili hasiči, ktorí zastavili časomieru druhým požiarnym útokom s časom 15,60 sekundy. Dnes mali takisto štartové číslo 3 a sú to hasiči z okrsku číslo 5, dobrovoľný hasičský zbor Trgoľová dolina. Úctivý služobníček Švager. Čo by som pre Švagra neurobil, aspoň 3. miesto mu dáme chudákovi chalanovi. Áno, potaškaj. Večer sa zastavím na tomto, prosím ťa. Dobre, postupujeme ďalej. Strieborná pozícia, to znamená na tej pomyselnej bedni víťazov, alebo na tom stupienku víťazov skončili hasiči, ktorí dosiahli čas 15,38 sekundy druhým požiarnym útokom. Dnes mali takisto vyžrebované štartové číslo 2, sú z okrsku číslo 5 a je to dobrovoľný hasičský zbor Topolecká. Máme tu zástupkyňu, ktorá sa ma osobne prišla spýtať, či môže prevziať cenu. Samozrejme, nech sa páči a odozdajte to doma chalanom. Takže ďakujeme, poprosíme odovzdať súťažnému družstvu. Pomaly, ale isto sa blížime k vyvrcholeniu vyhodnotenia tohoto 10. ročníka hasičskej súťaže, ktorá sa konala tu v Moravskom Lieskovom o putovný podjavorinský pohár. V tejto najtvrdšej alebo najťažšej kategórii v našej kráľovskej disciplíne požiarny útok na 1. mieste skončili hasiči, ktorí si dnes vyžrebovali štartové číslo 4, sú z okrsku číslo 3, dosiahli čas 15:10 v druhom požiarnom útoku na pravom prúde a je to dobrovoľný hasičský zbor Trenčianskej Bohuslavice. Takže ďakujem chalanom z Trenčianskych Bohuslavic. Títo tento rok berú od podlahy, vyhrali okresnú súťaž, vyhrali krajskú súťaž. Bezmála sa stali majstri Slovenska, skončili na 6. pozícii, darí sa im na pohárovkách, takže chalani gratulujeme. Pekné